Na adventnom venci zapálená je druhá svieca. Sviečka betlehemská, ktorá symbolizuje Kristove jasle, príchod lásky na svet. Lásku potrebujú všetci ľudia. Láska lieči ľudí, tých, ktorí ju dávajú i tých, ktorí ju prijímajú. Láska vie dodať silu, rozvahu i trpezlivosť. Prekonať každú prekážku. Je to zvlášť potrebné vo veľkých životných bojoch, aké sú boje s ťažkými chorobami. O takých dvoch budeme dnes hovoriť. V relácii si zaspomíname aj na zakladateľku Pazovského združenia žien a odporúčime vám aj niečo na čítanie. Vítajte. Ak vám lekár diagnostikuje život ohrozujúcu či nevyliečiteľnú chorobu, je to bez pochyby veľká psychická záťaž. Včera sme si pripomenuli Medzinárodný deň osôb so zdravotným postihnutím. Tento dátum je stanovený od roku 1992, keď Komisia OSN pre ľudské práva schválila rezolúciu, ktorou pozvali všetky krajiny, aby osobám so zdravotným postihnutím umožnili rovnaké užívanie ľudských práv a rovnoprávnu účasť v spoločnosti. No nie iba v tento deň by sme mali o tom hovoriť lež každý, lebo ako všetci my, tak aj osoby s invaliditou žijú 365 dní v roku. Aký je ich život? A aký je život vedľa nich a s nimi? To najlepšie vie moja dnešná hostka, Mira Tijaničová, matka céry s detskou cerebrálnou paralýzou. Dobrý deň, vítam v štúdiu. Ďakujem aj, že ste sa odvolali na naše pozvanie hostovať v našej relácii. Marcus Aurelius povedal, že náš život je taký, akým ho urobia naše myšlienky. A práve tieto slova ako keby boli vašim tým životným motom. Je. Práve tak. To aj je náš životný mot. Z čoho čerpáte síly? Najviac je zývanie. Ona je tá, ktorá nám dáva tú silu, ktorá nám dáva lásku, ktorá je na veky nasmiatá, na veky je veselá. Z nej čerpáme silu. Kto ju pozná, verím, že mnohí áno, ja osobne tiež, je naozaj tak. Ivana je vždy usmiatá, vždy je plná aj tej vole, energie a niečo pozitívne, ako by žiarilo z nej. Je. Ivana je pozitívna. Ona sa narodila s tou chorobou, s ktorou žije. Teraz ona má cerebrálnu paralýzu, 23 roke. Takže najprv, keď sme sa stretli s tou jej diagnózou, bolo nám ťažko, bolo nám strašne. Ale Ivana je tá, ktorá nám dáva silu aj... Ona nikda nedožila seba ako chorú osobu. Ona naveky sa... trudila sa, aby bola veselá, aby všetkom ona bola, aby sme ju nevynahali z ničoho, robila so mňou. Ja som umývala, ona utierala riad, do škole chodila, do Belehradu. Potom, keď zakončila, teraz chodí do boravku, do Antonskále. Chce sa zaísť so svojou generáciou sa aj druží, aj chce aj spievať, aj recituje, aj má lásku prema všetkým ľuďom. Ako ste sa vyrovnali s tým ochorením? Najprv bolo ťažko. Ťažko, ale keď sme počali na liečenie chodiť do nemocnicov, do rehabilitáciou, potom sme videli, že je naša choroba ni voľa čo najhoršie, najťažšie, čo sa voľa komu môže stať. Je to dosť deti, ktorí nemôžu niž, ktorí mnoho žijú. Ťažšie prípady. Mnoho, mnoho ťažšie. Takže to je nie utecha, ale nám dalo voľakú ešte silu, aby sme sa borili, keď nám povedali, že ona bude môcť aj hovoriť, bude môcť aj družiť sa, aj ruky sa jej, koľko telko ona je sposobná v rukách, môže. Jedino, že nemôže chodiť, ťažšie trocha sa slúži, ale potom sme hľadili, čo ona môže.
Znači, odhođili sme to čo ona ne može, ne sme leđeli čo može, aj tu sme ju tiskali s tim, aj takže na kraj sme sa ni pomjerili, ali žijeme s tim. To je naš život. Ona je vlastne fizicky postihnuta, mentalne fizicky. Je úplne zdravá. Je, mentalne je zdravá, ale fizicky je ohraničená. Volja čo može, volja čo je ne može, ale všetci sa tu okolo nje, aj to čo chce robiť, aby sme jej pomohli, aby sa ona cítila, že je na korist, že ona volja čo postila, že ona volja čo urobila, potom je ona šťastná, potom sa raduje, aj tak. Je aj kreatívna, už aj ste kreatívna. Spomenuli, áno, vieme, poznáme ju aj ako recitátorku, vieme, že je spoločensky aktívna a taktiež sa zaoberá aj tými nejakými ručnými prácami, nech tak povieme. Časť tak toho tiež. Ste aj priniesli k nám do štúdia, tak ja aj vyzývam divákov, aby si kúpili. Sú to, teda je to žitko, ktoré čo skoro budeme potrebovať k Vianociam. Čo ešte robí Ivana? Ešte robí so ženami v klube za dnevný boravak v parku Centra za sociálny rád. Ona robí tieto ká tekvičke ukrasnie, farbia, dekupáž na nich. Aj tak, to je to, čo robí so salvetami, saksie za piero, taktiež robí dekupáž na nich. Aj veľmi sa raduje, keď ide robiť, to každou stredou chodí. Aj tak, to je to, čo Ivana môže. A ktoré sú tie najväčšie a najťažšie prekážky, s ktorými zápasíte vy a vaša dcera? Najťažšie prekážky sú technické prekážky. To sú naše ulice, to sú naše trotuári, to sú voľaké ustanovy z niekde, nemôžeme zísť do biblioteky Horka, nemôžeme odísť tu u vás v rádiu, v televízii, taktiež veľmi ťažko ju znášame. Do škole voľa kerej môže, voľa kde nemôže, keď ideme do bioskopu aj tak môže ju, ale znesú ju traja šteria ľudia, lebo je veľmi ťažký aj kočik, ale najviac naše ulice, aj naše trotuáry. To sa voľa kde tie architektonské bariéry. A ostatno je všetko voľako sa už savláda. Predsudky sú vždy prítomné, ako aj diskriminácia. Ako ľudia reagujú? Aký máte pocit vlastne z niektorých ľudí? Nie z tých, ktorí sú vám blízki, ale z tých iných. Je to možno, vidíte u nich, či vás ľutujú, alebo odbočujú od vás? Je to aj tí, ktorí ľutujú, je to aj tí, ktorí odbočujú od nás, aj obracajú hlavu od nás, a Ivana sa každému, keď prejdeme ulicou, ona každému sa hlási, dobrý deň, dobar dan, zdravo. Medzi tým nechcú všetci odhovoriť, aj hlásiť sa jej, voľa kto je, aj tak sa jej fino hlási, aj dobrí sa ľudia, ale je to aj tých, ktorí je to tak strašne, ako da ona má voľakú zaraznú chorobu, od ktorej aj oni ochorejú, ak si jej povedia dobrý deň. Takže s tým sa nosíme už dlhší čas. Aj to je normálno. Jesto ľudí aj takých, aj onakých, takže nemáme voľaký problém s tým. Ivana sa len nasmeje, aj prividi mama nie chtela da mi se javi, alebo dobro, to je to. Ako vyzerá váš jeden deň? Koľko vlastne Ivana vás potrebuje? Koľko času vám zostáva pre vás samú? Pa Ivana potrebuje našu pomoc v dome, keď je doma, stále. Rano keď sa zobudí, musíme ju obliesť, preniesť. Mi ona v dome, keď nie sedí v kočiku, ale má svoju fotelju, sedí v nej. Potom ona sama sa umie, učeše uz pomoc našu, umije si zubi, namaže si lice, mi ju oblječujeme, a ona sedi, potom fruštikuje, ak može sama, ona fruštikuje sama, ak nji pomožeme jej, ak hođi do škole, do boravku, potom priđe kombi pre nju, odvezuju, mi hođime do roboće, kje sa vraćime, zastak ju prezlječujeme, a i
Potom Agna Čimvola čo mjesić, ona vravi daj mi na kći pomožem. Ona je mjesi, vez nje varečku, aj mjesi cesto, aj potom sa hvališe s kim že ona robila kolače, aj tak. To čo može, ona pomože, aj tak se ona cići dobre, keć pomogla. Potom ona chce strašnje telefonovać, chce se počuć za šeckima, keri sa jej prijateljija, keć mame vo Fenikse poselo, aljebo volja kod drugo druženja. Potom ona vravi mama, napravi mi spisak, ja zovem one koje treba ja da zovem, aj potom ja je urobim, telefonuje, vola ih na druženje, na poselu, aj tako ona je potom šťastna, chce muziku, aj potom keď je šecko dosađe, ona vravi odnesite me u moju sobu, pustite mi muziku, ona spijeva, sama je, aj je jeđen vipolnjeni. Voljak to jej priđe, chce popiđe i kavu, raspravat se s voljakim, voljak je divinđe me, keď je peknji čas, ag je vista, tak je priđe s boravku, potom ona seđi. Ale keď je vikenda i ke peknji čas, vinđe me troha našor, hođi me do medijusu, ona nosi korpu, ke kupuje me, aj tak, aj potom chce sa šetać, prehacku chce, aj tak, priđe me domov, gdje hođi me ako na voljake druženja slavi, voljake narođenjeni, tak ćeš chce sajna šminka, gdje je oblijes peknje, chce bić pekna, doterana bi ona bola. Normalno, ona je naš centar sveta. Vi ste inače zamestna na spolku preafirmacije invalida u Feniks. Da, sa to usporija da će i zavesti u Fenikse. Da. Voljake di možem ju aj dovijest ko mnje do kancelari, keď se praznjenje ljetnje, ja robim, njemam telko ročni odih, keliko se je praznjenje, takže volja kedi ju možem dovijest do kancelari, volja kedi ostanje doma s bratom, volja kedi ostanje s kumom, za susedov, obinduju, volja kedi hljađi televiziju, ali možem ju dovjeziti do kancelari, takže ja svoje voljake obavezi možem urobiti i popri njej. Ona odinđe cesestu do klubu, priduženji, dohadzaju, raspravaju s njom, seđija, popiju kavu. Kje ja mam voljaku robotu, ja joj povijem potom Ivana ti ćeš da sačekaš, sad moram nešto da radim. Ona potom seđi v klube, druži sa. A ja urobim svoju robotu, a potom dovena iđe me doma, ovaj tak. Ivana je vlastnje vaše stredne djeće, a maće ješće staršu ceru, a mlaču jeho sina. Ako ste se opovažili ješće na to treće djeće, bol strah? Bol strah. Tedi, keď sam bola mlada, keď sam se stretla s Ivaninom chorobou, a i s šeckima poćaškostjami, kjer je nas čakaju u živoće, mislila sam, nje budem moći vijacej narođić, ali kad sam narođil sina jako rjasli dovena, a za staršo u cerov, bolo mi srce vipolnjeno, že sam mohla voljako ešte, a bi Ivana mala s kim djeljić to svoje djetstvo, ljubo je veoma ljakši bolo a jej. A i kad odinđe me do pracovaća i muža i ja, potom oni ostavali s njom, ako hođili do škole, tak bolje uskladjuvali se s njom, aby mogli biti. Oni ju aj hovali, oni ju aj prezlijekali, aj kupali ju s nami dovena. Takže u nas sa voljake, okolo Ivanje voljaka praca, nje bola ćaška nikomu, keď kto god bol doma, vom sa hićiv. Čo god bolo načim jej pomoć, nahovađu, robit s njom. Takže šeci sme mali jednake obavezi prema njej. Pred njekoljkimi rokmi vijem, že sme mali v Pazove i taki humanitarni koncert, keď sa zbirali prostriedky Ivaninu operaciju. Ako je teraz na tom, potrebuje ešte možno také nejaké zvlaštnejšie vyšetrenie, alebo možno aj operácie? Mislim, že sme trošku zapozdili s operáciou, lebo tá operácia takej vrsty mala sa urobiť, môž byť, kým ona bola menšia, kým sa rozvíjala.
Teraz tá operácia jej veľmi nepomohla, ale dobre je. Urobili sme, je jen bitno, aby sa vežbalo s ňou, aby sme robili vežby, aby sme masáž robili, aby jej myšiče boli aktivne. Aj to je to, čo môžeme teraz robiť s ňou voľaké vežby, bola by ináčím častejšia aj baňa, ale operácia ako operácia trošku aj pomohla, ale sme mali veľa drôvodín na tú operáciu, ale dobre, dobre. To predpokladám kvôli finančným prostriedkom sa nespravilo skôr? Nespravilo sa aj môže byť, nebolo toľko objaveno, že tí doktori nedochádzali skôr do k nám do Srbii, ale sa myslelo ísť do Rusii aj tak. Teraz, keď počali chodiť, už ona mala skoro 20 rokov. Z čoho máte najväčší strach? Strach ako strach, na ňo ani nemyslíme. Žijeme deň za deň. Ďakujeme sa Pánu Bohu aj všetkým ľuďom, ktorí nám sa tu, aby nám pomohli. Takže len, aby sme boli zdraví a aby sme mohli takto vydržiavať aj ďalej, strach nemám. Myslím, že ho nemám, lebo ak by sme počali rozmýšľať o strachu, kto vie, že by sme stihli. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste sa s nami a s našimi divákmi rozdelili s vašim životným príbehom. A vlastne najviac ďakujem za to, že ste všetkým nám dali na vedomie, že život je krásny. Je. Život je krásny. Ďakujeme. Ďakujem ešte raz za pokračovanie tiež o jednom veľkom životnom boji. Prvý decembrový deň je už od roku 1988 na celom svete venovaný boju proti AIDS. Jeho cieľom je upozorňovať ľudí na problém AIDS, zlepšiť ich vedomosti o tejto chorobe, jej šírení a najmä prevencii. AIDS sa na svete objavilo v roku 1981. V Srbsku bol prvý prípad registrovaný v roku 1985. Odvtedy do dnes bolo v našej krajine registrovaných 3389 HIV pozitívnych osôb a následkom AIDS umrelo 1194 ľudí. Iba testovaním môžeme zistiť náš HIV status. Počet nakazených na HIV pribúda. Preto si všetci musíme položiť otázku, naozaj sa nás to netýka. Vo Vojvodine s HIV infekciou žije 383 osôb, z toho v Sriame 52. V tomto roku je na území Vojvodiny registrovaných 34 nových prípadov. Dve osoby sú z územia obce Stará Pazova. Niekto sa časom vyrovná s chorobou, naučí sa zápasiť s problémami a výzvami, ktoré prináša HIV. Avšak stáva sa, že po zistení o nakazení HIVom osoba začne trpieť aj mentálnymi poruchami a ochoreniami, ktoré je potrebné liečiť. Zbog moranja da se prilagodi bolesti, neophodno je da odustane od nekih stvari tokom života. Znači, celokupan život kod čoveka se menja. Samim tim, postoji velika verovatnoća da osoba oboli od nekih psihičkih oboljenja, da dođe u neka stanja koja su slična depresiji, da dolazi do simptoma autodestrukcije, destrukcije prema drugima, agresije i tako dalje. Mentálne zdravie je aj dôležitým faktorom úspechu liečby HIV infekcie. Za svako organsko oboljenje koje postoji kod osobe. Negde su psiha i ta organska strana ljudskog bića veoma isprepletani i povezani. Utiču, značajno utiču jedno na drugu. Psiha može da bude moćan saveznik. Diskriminácia je stále prítomná, a to na všetkých úrovniach. V spoločnosti, na pracovisku, v rodine. To je ta neka spoljašnja diskriminácia, koja mnogo utiče na mentalno zdravlje pojedinca i uopšte na zdravstveno stanje kada je u pitanju HIV. S druge strane imamo ogroman uticaj unutrašnje diskriminacije, a to je lični strah osobe od osude. I jedna i druga diskriminacija značajno utiču na tok bolesti, na prevenciju, na mogućnosti lečenja, na
netraženje pomoći i dovode osobu u situaciju rizičnih ponašanja. Ako potporić prijatelja aktori žije s HIV-om. Podrška, ako hoćemo ajde na neki način da definišemo, znači da budemo uz osobu, da je razumemo, da je saslušamo pre svega, da prihvatimo, da imamo puno strpljenja i ono što je još važno da podstičemo osobu da ide u dobrom smeru, da se negde uključi u neke dobre i važne stvari u životu koje mogu pomoći da ona savlada teškoće na koje nailazi u borbi sa HIV-om. Svetoviđanj Boja proći AIDS-a organizuje rad podujaći s cijelom poukazać na viznam prevencija včasného odhalenja infekcije, ktora je zapričinjena HIV-om, lebo včasné objavenje umožňuje kvalitnejší a dlhší život. Heslo národnej kampanje znie Testovanie je v móde, testuj sa na HIV. Pre testovanie na HIV možno sa prihlásiť aj na oddelení epidemiológie Pazovského domu zdravia v každý pracovný deň pred poludním. Radio Televízia Nový Sad oslávila 29. novembra svoje 67. narodeniny. Tento deň v roku 1949 začalo vysielať Rádio Nový Sad a 26 rokov neskôr štartovalo sa s vysielaním programu Televízie Nový Sad. Náš pokrajinský verejný mediálny servis by za 2-3 roky mal dostať aj novú budovu, ktorá by mala sa vystavať na základoch starej budovy, zrušenej v bombardovaní NATO v roku 1999. 29. november je okrem iného významný aj tým, že sa v tento deň, roku 1949, prvýkrát počul Rádio Nový Sad. Televízny program svoj prvý signál na obrazovky zaslal tiež v novembri, ale roku 1975. Počas bombardovania NATO aliancie roku 1999 naše médium zostalo bez príbytku. Status podnájomníka by sa mal po 20 rokoch zmeniť a pokrajinský verejný servis roku 2019 vrátiť na pôvodnú lokalitu na Mišeluk do novej budovy. Za sljedeći 7 dana raspisujemo prvi tender za rušenje onog starog objekta i čišćenje prostora. V nasledujúcich 7 dňoch vypíšeme tender na búranie starého objektu a čistenie trosiek a už o mesiac si zvolíme vykonávateľa prác. Naším cieľom je, aby sme o 2 až 2,5 roka boli v nových podnikateľských priestoroch so 6 štúdiami, kde sa bude môcť vmestiť všetkých 7 programových platformiem. Naša mediálna ustanovizeň má aj po toľkých rokoch rovnaké úlohy a ciele, ale aj nové výzvy a idei. Ja bych voleo kada by nova zgrada pomogla i što se tiče proizvodnih kapaciteta. Prijal by som si, aby nám nová budova pomohla aj čo sa týka výrobných kapacít. My teraz žijeme a pracujeme v neúčelovej budove, kde máme 2 štúdia, ktoré nie sú televízne. Mnohé veci sú nemožné práve pre nedostatok priestoru. Možno by sme mohli urobiť iný rozvrh obsahov, možno veľa viac priamých vysielaní. V tom zmysle dúfam, že nová budova prinesie niečo, čo bude významné aj pre samých divákov, čo je najdôležitejšie. V rámci oslav CNI Štúdia M udelili ceny pracovníkom RTV, ktorí si to svojou prácou tohto roku zaslúžili. Cenu Slavoja Hadžiča udelili novinárke Svetlane Miľaničovej. Ročné uznania udelili niekoľkým pracovníkom, okrem iného aj strihačovi Borisovi Havranovi. Dostal som ročnú cenu RTV-a. Myslím si, že je to cena mojich kolegov. Oni ma navrhli za cenu, a i oni ma potporili za nju, a i baš kroz toho je ona mnje tak mila. Aki je ovzdušja atmosfera v ktorej pracuješ strižnji? Pa je kreativna. Ja strih volja ako kapim, ako hruha i volja ako možnost biti kreativni, a mislim si, že baš ta hra, a i ta kreativita dopričinila tejto ceni.
Okrem pravidelných akcií, osobitné zľavy k sviatku Magmenina. Médius, stredisko dobrého nákupu. Asociácia slovenských spolkov žien je strešnou organizáciou 23 spolkov v prostrediach, kde žijú Slováci. V Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov mali schôdzu správnej a dozornej rady Asociácie slovenských spolkov žien z Báčky, Banátu a Sriemu, keď zhodnotili činnosť asociácie v roku 2016 a tá bola čulá. Recitátorky boli zaradené do zlatého a strieborného pásma, dostali aj osobitné uznania. Ďalšou akciou bola prezentácia kníh slovenských dolnozemských autoriek. Počas slovenských národných slávností v Bážskom Petrovci mali aj spoločnú výstavu pri príležitosti 10. výročia pôsobenia asociácie a koncom roka realizovali aj jeden zaujímavý projekt, dielňu starých remesiel v Starej Pazove. Na zasadnutí správnej a dozornej rady Asociácie slovenských spolkov žien predstaviteľky spolkov z Báčky, Banátu a Sriemu zhodnotili činnosť asociácie v roku 2016. Treba spomenúť, že sme mali súťaže v prednese poézie a prózy pre ženy. Boli to najprv regionálne súťaže Banáte a Báčke, finálová súťaž v Bážskom Petrovci a naše víťazky sa zúčastnili aj súťaží, celoslovenských súťaží v Banskej Bystrici na Vansovej Lomničke a na Novej Vansovej Lomničke Starej Ľubovni. Teda mali sme dve víťazky kategórii nad 25 rokov, ktoré boli v Starej Ľubovni a víťazky do 25, teda zapájame také mladšie dievčatá, študentky a gymnazistky alebo stredoškoláčky. Oni boli v Banskej Bystrici. Naše recitátorky boli zaradené do zlatého a strieborného pásma a dostali aj osobitné uznania. Ďalšou akciou bola prezentácia kníh slovenských dolnozemských autoriek. Počas slovenských národných slávností v Petrovci mali aj spoločnú výstavu pri príležitosti 10. výročia pôsobenia asociácie. Koncom roka realizovali projekt Starých remesiel v Starej Pazove. Ženské spolky realizujú podujatia aj samostatne. Môžeme povedať, že naozaj v Petrovci je toho hodne, ale také najväčšie aktivity sú, ak začneme po novom roku, tak 6. januára máme naše narodeniny spolku. Teda teraz to bude 15. výročie spolku a chceme to osláviť trochu inak, väčšmi ako doteraz. Na sklonku roka aktivity v ženských spolkoch vrcholia. Máme potom ešte na starosti večierok vianočný. Tu účinkujú všetky programové formy a taktiež aj naša spevácka skupina. No tak ešte, čo by som vám povedala, máme, budeme nahrávať CDčko, to teraz už bude na nedeľu. Vlastne máme si, prichystávame príprave a už pondelok budeme nahrávať naše staropazovské piesne. Počas oslav Dňa Padiny mali sme pri manifestácii, bola to tortiáda. Potom sme mali realizáciu projektu Zachovajme od zabudnutia, kde sme mali výstavu starodávneho padinského ľudového kroja. Posle toho sme mali aj módnu prehliadku starodávneho padinského ľudového kroja. A najnovšia manifestácia, ktorú sme mali 13. novembra, bola naša tradičná, dlhoročná manifestácia, ktorú sme nazvali Jej výsosť Tekvica, potravina a liek. Všetky tie manifestácie samozrejme financované sú nám z projektov. Už teraz na piatok máme spolupráci s turistickou organizáciou obce Kovačica. Máme v tomto rekreačnom stredisku Relax, budeme mať také stánky, kde prichádza do Kovačice fondácia Nováka Ďokoviča s balíkmi a všetky spolky majú stánky, ktoré budú priliehavé vianočné ozdobenie a budeme tam ponúkať aj tradičné slovenské vianočné jedlá. Celý rok máme veľké aktivity od toho literárneho stretnutia, stále máme nejaké nové aktivity, ale teraz najnovšie, ktoré sú aktuálne. Budeme mať spoluprácu so školou, s deťmi. Už 5. decembra prídu deti tam do nášho diakonického domu, kde privítame jednu skupinu detí. Bude to o Mikuláši. A tiež nám prinesú také svoje výkresy a svoje básničky, piesne. Počtom asi 100 detí.
celý december sa tam vystriedajú. To nám je spolupráca so školou, veľmi dobre si vychádzame a už máme plány už za na rok, čo si dáme už k Veľkej noci, a takže chceme, aby tí mladí trošku sa priblížili k nám starším. Pokiaľ ide o prostriedky, Asociácia slovenských spolkov žien sa financuje z členského. Nápomocnou rukou je Matica, vydavateľské centrum, lokálne samosprávy. O prostriedky sa uchádzajú aj v pokrajine, Národnostnej rade. Píšu projekty. Na Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí zaslali dva projekty, ktoré majú v pláne realizovať v roku 2017. Jeden sa týka zasa takej spoločnej výstavy v Banskej Bystrici počas tej recitačnej súťaže s Banskou Bystricou ako z Úniou žien Slovenska a so štátnou vedeckou knižnicou máme dlhoročnú spoluprácu a teraz by sme chceli urobiť také dolnozemský prezentáciu. Znamená, aby to boli aj recitácie, aj knižné tieto, ale aby boli aj fotografie slovenských dedín, prednesy a tak ďalej. To je taká jedna spoločná aktivita s tými dvoma inštitúciami. Druhý projekt sa týka vybavenia spoločných miestností, ktoré im sľúbili z obce Bahorský Petrovec. A pazovské ženy oslávili 95 rokov pôsobenia, o čom sme hovorili pred týždňom. A oslava bola príležitosťou, aby si jednotlivé členky zaspomínali aj na zakladateľku Ľudmilu Hurbanovú. Nie, že bola iba zakladateľkou spolku žien v Starej Pazove a kultúrnou dejateľkou. Nadovšetko bola osoba širokej hrude a mysle. A okrem toho bola svedkyňou mnohých dôležitých udalostí, ktoré sa odohrávali v našom národnom a kultúrnom živote a zvlášť v Starej Pazove. Jej najvýznamnejšou prácou na kultúrnom a ochotníckom poli bola dramatizácia Kupčinovej Rysavej Jalovice a dve jednoaktovky na letovisku a stôlku. Vedela bohatú vnútorne žiť a statočne pracovala za národné ciele a za pozdvihnutie slovenského národa. Za týchto 95 rokov doba nanúcovala aj prerušovanie činnosti spolku, aj zmenu názvu, ale náplň organizácie sa dodnes nezmenila. Cieľom bolo, a aj je dodnes, zaoberať sa etnografiou a kultúrou staropazovských Slovákov. Tak píše o Ľudmile Hurbanovej spisovateľka Ľudmila Podjavorinská a tí, ktorí ju poznali osobne, len po peknom si na ňu spomínajú. Ešte ako školáčka, to bolo tak zvyk u Pazovčanov, že pani učiteľky a sliečnej Hurbanovej, keď sa robila operačka, sa zanieslo hrozno a víno. Aj keď bola zakáľačka tiež, pani učiteľky a sliečnej Hurbanovej za tanier škvárkov aj kolbásu a vždy položili cukríke do taniera. A vždy boli naladená, taká milá. Už aj stará, ale boli milá. Plná života. A potom, keď som sa vydala, aj keď som bola dievka, tak keď sme stáli do kruhu pred kostolom, kým sa išlo dnu, tak nás ochmátali o sukne, obzerali, čo máme a veľmi sa tešili z nás. Tak mali radosť z toho, ako keby sme boli ich dietky. A potom, počasie, keď som sa vydala, náhodou, myslím sa tak, oni chodievali do Záborských, veľa, myslím, aj tej knihy, to sa oni tam, čo sa v Záborských vinici, a vždy volili, no, makové retešíka, alebo kifličky, a u nás to bývalo napečené. Vždy prišli nedeľu po obede s bývalou služkou. Učiteľka Viera Šipická prišla učiť do Starej Pazovy pred 63 rokmi a razom sa zoznámila so slečnou Hurbanovou. Ona v každom svojom rozhovore povedala niečo poučné každému. Ja keď som prišla, už ona bola príliš stará, takže už aktívne sa nebavila. Ale sa stretávala s nami, aj s učiteľmi, aj čo chcela sa vždy porozprávať. Nebola nikdy hrdá, nebola nahnevaná. Vždy bola taká kľudná a všetko, čo vedela, veľmi rada vyrozprávala. A
zvlášť, keď nejaké otázky niekto položil, mala odpoveď na každú. Takže bola veľmi. A nie div, že vedela zaujímavé rozprávať, keď ona ešte od 1902. roku hrala divadlo. V druhom, treťom roku, ešte kým neboli ani spolky, ani nič, pozdejšie založili divadelný spolok, kde aj ona bola členkom výboru toho, ale jednoducho ona mala vôľu pre to všetko, vedela každému poradiť, každému pekné slovo povedať. Aj hoci bola taká osamelá, nebola nikdy ohorčená na život, aj nebola nahnevaná, nebola to, bola veľmi jedna kľudná, jedna taká zriadená žena. Ona si v svojich myšlienkach, v svojej hlave zariadila svoj život a ona tým spôsobom žila stále. Volili si pohárik také červené, dobre, nitmavo, rozave, také vinečko trošku vypiť. A potom rozprávali, ja som troch osmička narodená, do 1888. V 1884. ale 8. júna na Medardu. Až do smrti v roku 1969 Ľudmila Hurbanová žila na fare, kde sa aj narodila a o ňu sa starala rodina Verešová, takže nebola osamelá, hovoria Pazovčania. Za sebou nechala početné literárne a publicistické texty. Jej menom sa píši literárna odbočka v Pazovskom spolku, v ktorom pôsobia aj ženy, ktoré pokračujú v tom, za čo sa ona zasadzovala. Stretávajú sa a zaoberajú etnografiou a kultúrou staropazovských Slovákov. Na Pazo
Človek, ktorý nečíta knihy, nemá žiadnu výhodu oproti tomu, ktorý nevie čítať, povedal Mark Twain, americký autor a humorista. Knihy na čítanie nájdete si aj na slovenskej evanjelickej fare v Starej Pazove, o čom sa viac dozviete v pokračovaní v náboženskej časti Hrad prepevný. Adventného obdobia hovoríme aj o tom, že treba sa duchovne zmieriť, rozmýšľať o sebe, ale aj o iných, ale iných aj možno potešiť. Vhodná literatúra náboženská nikdy nie je zlé, aby sa zadovážila, kúpila, darovala niekomu. A práve literatúra sa nachádza aj na Pazovskej fare. Čo to ponúkate? Áno, no máme dosť toho, čo sa aj delí zdarma. To sú také brožúrky všelijaké. Často mávame aj nové zmluvy, po slovensky, po srbsky, kto ako. Potom tiež odoberať evanjelický hlasník, to je náš celocirkevný časopis, je pekná vec, lebo sa dozvedáme o informáciách z iných prostredí, kde žijú Slováci evanjelici a sú vždy tu na aj duchovné všelijaké úvahy. A čo sa týka samotných kníh, no tak napríklad máme takúto knihu, ktorá sa menuje Tesná brána. Je to vlastne čítanie na každý deň. Každý deň citáty z Biblie a krátko o tom zamyslenie duchovné napríklad. Okrem toho máme bohatú ponuku všelijakej literatúry v rámci nášho cirkevného zboru. Napríklad začal by som aj od tejto ročenky, ktorá je vlastne takým almanachom našej cirkvi, kde z každého cirkevného zboru je popísané všetko, čo sa dialo v slove a v obrazoch. Na poslednej strane, teda posledné strany sú kalendár a napríklad ten adresár cirkevných zborov, kontakty a podobne, správy zo synody a tak ďalej. A v úvode sú také všelijaké, či už duchovné, alebo aj iné zamyslenia. Napríklad tu nabolo Janovi Husovi, o Ľudovitovi Štúrovi a podobne. Okrem toho, samozrejme, čo sa ponúka pod jeden, to sú Biblie, Božie slovo, ktoré je základ našej viery, evanjelický spevník, funebrál, z ktorého sa spieva na pohreboch, pašie, z ktorého sa spieva v veľkonočnom období. Potom máme z dejín rôzne knihy. Toto je klasická kniha, ktorá vyšla v roku 1930 a je zatiaľ jediná monografia z histórie každého nášho cirkevného zboru. Autor je zostavovateľ Adam Vereš, prvý biskup. Teda toto je reprint. Vyšla kniha v 1930. roku a náš odbor matičný v Starej Pazove vlastne urobil reprint. Znova vytlačil. Je to klasická kniha, ktorá bola veľmi hľadaná a konečne teraz je možno si ju zadovážiť. To napríklad na nášho Pazovčana si tu spomíname Michala Filipa, zakladateľa katedier slovenského jazyka
v Belehrade a v Novom Sade, ktorý veľmi sa pričinil o proste vyučovanie slovenčiny na našich priestoroch. Potom máme túto monografickú prácu o Vladimirovi Hurbanovi, kde sa rôzni autori píšu o jeho živote a pôsobení. No a čo je pekné, tiež ako taký darček možno by bolo vhodné, sú tieto CDčka speváckého zboru alebo chóru Tília. Toto sú najnovšie, 6. a 7. ak sa nemýlim. Samozrejme u nás sa nájdú aj pazovské kalendáre, ktoré sa môžu zadovážiť aj na iných miestach. Potom máme tu duchovnú všelijakú, viacej literatúru, také romány Dieťa pokoja, V jeho šľapajách, Modlitby väzňov a podobne. A potom máme aj knihy Branka Oreščanina o Starej Pazove, Lepote, prírode i násilia, Vojvodine napríklad a podobné veci. Teda máme toho dosť, myslím si, že trošku málo čítame. Mohli by sme viacej sa zaoberať čítaním, nejak sme si zvykli pozerať iba tú televíziu a internet a tak. A práve čaro získavania dobrých informácií a plnenia vlastne svojho vnútra s tými pozitívnymi informáciami sa získava práve cez čítanie dobrých kníh, predovšetkým Božieho slova, Biblie, ale potom aj iných kníh. Dostali sme sa ku koncu ešte jednej relácie s vami a pre vás. Na záver vám zaželáme, aby vám toto adventné obdobie upokojilo myseľ, vnieslo nádej a silu. Pekný zvyšok víkendu a dovidenia o týždeň. Majte sa krásne.